čaute, ja som Lukas.cz ja som Lukas.cz a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V tomto videu si ideme zahrať Brawl Stars. Ako keď vidíte, nový diel zase. No a ako som zistil, že za pár dní idem si dať húsprúver a do komentárov si ideme dať otázky, čo je lepšie, Thrift alebo Edgar. Ja si myslím, že Edgar je lepší. A ako sa máte? Keď sa máte dobre, tak to som veľmi rád. Neviem, či ste videli, že mám nové tieto gamy, aj basketbal, ale tak nejdem hrať a ideme hrať Showdown. Strašne dlho som nehrala, ideme skúsiť solovať. Takže ako vidíte, mám nových serverov Jessie a Jackieho a ešte som mal Rufusa. Konečne viem jeho meno. Idem si zahrať. Keby ste si mysleli, že mám divný hlas, tak to si nevšimajte. Toto je moje prvé video, ktoré vyjde s hlasom, lebo veľa som mal videí, ale toto video bude jediné, čo bude. Lebo sa mi to nepodarilo nahrať. Ja som dával. Ty, čo sa deje? Tým ja som bol taký noob. Ja som bol taký noob El Primo. Dobre, že bol El Primo. Idem si skúsiť zahrať Jackieho. Za 6 hodín. Oh my god. Ďakujem. A nie je tu niekde Stardo. By som získal. Nový brawler. Leon. Meča Leon. Nový skin. Ešte. Sorry za návozový hlas. Idem si dať nejaký ten kód. A teraz idem nejaké dať kódy. Dobre, takže mám 2119 €. Oh my god. A keď mi to vychádza za 4 €, tak mám 60. A za 6 € mám 90. Uha. Ja si skúsim Jackieho. Keď vidíte, odporúčam vám strašne dobrú nahrávanie obrazovky. Keď ste odhalení, máte túto kamerku. Najlepšie vám veľmi odporúčam to nastavovať a tak ďalej. Takže teda to. Yes. Epic. Yes, epic. Oh my god, Rufusa. Oh my god. Ja som mal raz Battle Pass. Battle Pass? Okay. What the? Oh my god. Unclock any brother. Oh my god. No, Bravo Pass Plus. Come on. What? Sorry za ten hlas. Dobre, takže ideme pozerať. Nevšimnejte si to, Karolinka mám skoro protonera. Ideme si zahrať sa Val. Teď. Ten čo hrá? Oh my god.
Oh yeah, oh yeah. Wiesz o tym. Wiesz o tomto. Oh yeah. Ty wiesz o tomto właśnie. Hej, tak nie wiem. Skadzie. Nasza łożyczka z Epic Startupu, a ja idę i nie wiem czy się oni. Tutaj jest super rare. Tu jest ludzie, że gdzieś jest super rare. Okej, super rare. Miki. Oh my god. Miki UFOs. Super rare. Starting cover. Rare. To jest najlepszy duży. Ja sam o tym nie wiedział, także ja idę grać w to. Jak są. Czyli ten to mam. Slot. Oh my god. Muszę kupić. Nie liczujcie na, ale ja sam ten tu także ja miałem to exit, ale nie ma nich. Okej. Okej, tak szło. Diego. Kapitan ma Ameryka. Klas. To jest dobry nick. Gratuluję. Teraz muszę znać 5 roków. Ja nie byłem długo. Fakt. Nienawidzę słowa. Minus 2 trofei. Zrycho. Update. Matching. Czekaj. Teraz. On mi szyli, Walton. On mi szyli. A to jest tam powracali. Ale ja nie wiem, on nie wysłał tego koło, ale stanie ma już. Szyli ho, a 9387 toho. To jakby, ja nie wiem. To jest okej. Szpeguję. I co gra? Tak jest. Oh yeah. Oh my god. Oh yeah. Round one. Yes. Odbierają toto. Ale on to da. Dziękuję. Okej. Co robisz? Ja, nie wiem. Jeszcze zabrał. Żelifu sabitika. Ja to będę. Oh my god. Joshi Viera. Yes. Baby Killy. Halo. Poczekaj, Jacqueline. Idę. Joshua gra. Yay. Tak to idę ahead. Ahead. Play twój kanał przybrówy. Przybrówy mój. Everybody. Online Bolton. Lepiej każdy. Dobra, tylko że nie ma długa. Albo ja się idę zagrać. Knockout.
Ja neviem, ja som to hral, ale ja tam to nechral. Dobrý. Napíšte mi do komentárov, kto hrá Bralko, čo sú tie dve posledné hry, nové hry. Ja naozaj neviem, Gamey, tak sa to volá. Idem. Ja som v tomto dvori dosť. Ja som v tom moveri extrémne sa vyhýhalo. Mimo mňa. Poďte. Dajte kýho, poďte. Ja vás nedám, poďte. Yes, vyhrali ste. Yes. Knockout. Yeah, boy. Yes, boy. Yes, vyhrali sme šejko. Nevšimajte si, že som vaše trápky. Moje. Ale po dlhej dobe som sa vrátil k YouTube, tak aspoň tá sláva prišla. Konečne. Ja teraz tu 10 mám iba. To možno tak. Vidíte, mám na plno všetkých. Knockout. Idem si zahrať Big Game. Čo je ten Mug Maker? Candidates of the Day. 1000 trofejí. Tak je frak. Ja neviem. Keď máte tých 1000 trofejí, tak mi napíšte, ak sú také specialitky. Ja neviem. Keď vyhľadáme sa 300. Tohoto som mal dostať. To som úplne mal 100% dostať. Ale ja som ho nedostal. Poď, horaj. Hej, ty si tu dobre čiluješ, aspoň kvôli mne. Yes. Poď. Ja ho zabijem. Zomri, okej. Zomri, okej. Yes. Showdown! Keď prehráme ve showdown, tak... Okej. 7, 6, 5, 1. Poď. Čo? Yes. My sme prehrali. Ale yes. On má viac kilov. Ja o tom neviem. Ale 3-krát zomrel. Som dosť veľký. Dobrý. Som dosť noob. Vyhral som 8 battlov a vyhral 5 battlov. Mne to nejak nevychádza. Win 8 battles. Win že som ja chcípaný, tak prosím nevšímajte. Takže, ako vidíte, ja milujem. Oh my god, čo je nové? Yes, Ty, ale Broka. Čo je? Koľko je Brok? Oh my god, kupujem. Ty, Brok. Yes. Ale ten je ale epic, brave. Emis a Vu. Ja nekúšim. Ale... Pastavím. Emis. Ty, epic. Ja mám nových dvoch prúverov, chápete? Broka a... Hej, kde je Emis? Oni ma oklamali. Oni ma oklamali. Haló. Ja skúsim tohoto Broka. Dám tu. Ja neviem, ale neviem. Ale
už bol mythic, takže neviem. Ja som za neho ešte nehral. Ale hovorím je systém Edgara. Naruto Killer, tak to som zvedavý na teba. Na toho Killera. Kde je Killer? Kde je Killer? Koho ste dobrý? Jo, ja dávam také killy. Ja. Čo? Poď. Poď. Killer je tu. Počkaj, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz. Poď, Killer. Tu. Ty, on ma dobre zabíja. Som dal 6, 5, 4, 3, 2, 1. Iba super rýchla gény, ktoré som iba zadarmo dostal. Ale dobrý epic galerov. Ale normálne vyberávajú. No neviem, napíšte mi do komentára, čo sa stalo. Lebo ja bral to, som to nemyslel. Yes. Oh my god. Yes. Vyhrali sme. Jo, super. Yes. Už som taký tak. Yes, čo ideme? Oh my god. Zase. Ja vidím restart up. Oh my god, 950. 25, ok. Takže ja si idem ešte dosť dobrý, power hub. Teraz tu je 2, poďte. Aj memus. Hodíme. Ja si do tej dám trošku sa. Ja neviem, čo mu pošlem. Hej, poďme si. Tento skinu chcú mať za 79. Tento musí byť čelný. A tohle. 1000. Toto si nazbieram. Ja to nazbieram, naozaj. Sľubujem, za pár rokov si kúpim jeho. Ale keď to bude zlacené, budem veľmi rád. Ďakujem, bravo. Čo hovoríš, že si slíveň, máš strašne dobrú džúra. Tak ty si so mnou, vidíš? A ja sa musím byť s tebou. A keď máš meno líška, tak nie som líška. Sorry, že ja neviem hrať prálko. Som dlouho nehral. A keď si myslíte, že toto video je dosť dlhé, ospravedlňujem sa. Ale ja, ako váš najnudnejší youtuber, tak ja neviem dávať tu krátke videá. Ja si ešte idem zahrať jedno solo. OK, ja si idem zahrať solo a duo. Solo, OK. Takže... Zabij. Ja nie wiem, tutaj ci jak... Jest.
Prvý kill. Yes. Díky. Ježiši. Good. 129. Oh my god. Díky za... Zase start dobré. 350, co se děje? Oh my god. Když se vám toto video páčilo, zanechujte velký palec nahoru a dajte like a odběr. Když děláte odběr, tak ho hned to smenšíte na 50 odběratelů a zatím čus.